Tak, usadíme sa. No veď to kreslila gaučom, myslím. Dnes si preberieme, že ministerstvo školstva podporuje ďalší rozvoj viac ako 12 000 pedagógov. Vďaka eurofondom si aj 100 000 žiakov a študentov zvyšuje prírodovedeckú, čitateľskú a finančnú gramotnosť a ďalších 25 000 praxuje v rámci duálneho vzdelávania. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Moderné školstvo pre budúcnosť na výbornú. Poďme na prestávku.